69 je veľakrát, ideme 69, nie je erotické číslo. Není erotické, lebo mnohí z vás to nikdy nezažijete, tak je to v poriadku. Thanks. Sami sme je máme. A Fifkovi dáme dačo iné do ruky. Bum. To ti nepomôže. Pomôže. Niekto preteká, niekto nám tu preteká z radosti. Priamo prevoce. A Fifko ešte hodil Bad Manner raketku na vežičku. To prehral, musíš je šupku z banána. Če random deck, to je aký. Followuj ma do Twitche. Tak zdrrrrr. Počkaj, ja to usunie. Čaute, ja som Boles. Zdraví ťa, Miškin. Si si ako vymenili pozdravy. OK, vítajte pri ďalšom videu z hry Clash Royale. Clash. A dneska tu sme všetci traja takéto zostave. Na green screen, sme som si ich dal na green screen, lebo aby boli pri mne. Ak si môžeš všimnúť, tak oni tu reálne nie sú, vieš, môžem robiť toto a nevidíš ich. Nie, ja som musel doma, mám green screen. Takže ideme na to, dáme si nejaké deky random, nic proti Miškinovi, víťaz hrá proti Fifkovi, lebo Fifko je final boss. No. Som v Datúna, som najlepší umiestnený z vás. No. A ako to funguje, tí, čo si načíte, nám môžete pomôcť, teraz budete vyberať dek pre mňa. A vyberete ho tak, že si otvoríte TV Royal aktuálne a napíšete číslo, to je číslo poradia zápasu od vrchu a jednotka alebo dvojka je ten, či je vľavo alebo vpravo, ten deck. A dobre? Nedáme si radšej oné? Random z globalu? Že no, oni povedia z globalu nejaký random deck? No však to je to číslo? Isté, nie? Dobre, tak ty si vyber tak a ja si vyberem, ja si ho nepozriem ani. Royal telka, prvé číslo je v poradie zápasu od vrchu a jednotka, dvojka, za tým je ľavý alebo pravý hráč. Keď pochopia svoje, to bude úspech. Ani jeden nepochopí. Easy. 8-4, 8-2, 8-2, 8-4. A teraz, ktorý si chceš vybrať? Čoho bude najviac rovnakého? 8-2, tam som to videl dvakrát. 6-2, 6-2 dvakrát. 10-1, 5-1, 2-1, 7-2, 10-4, 2-3-1. No tak si vyberaj. Ideme 8-2, čiže 1, 2, 3, 4, 5, 6, a teraz 7, mne, teraz, 8. Teraz mne napíšte. Ty kokos, tak to, naozaj ste mi toto dali, tento deck? Teraz mne napíšte deck random, ja si vyberem random z globalu, od 1 po 200. Napíšte nejaké random číslo a ja si vyberem od 1 po 200. Random deck, ani si ho nepozriem. Easy. A ty máš otravný deck. A ty nebudeš vedieť, aký mám dia, ja čo? Dá. Už si našiel deck. 69, 69, 80, Ježiši Kriste. 69 je veľakrát, ideme 69, nie je erotické číslo. Nie je erotické, lebo mnohí z vás to nikdy nezažijete, tak je to v poriadku. 69, Lord. Do ktorého si to skopíroval, tvoj deck? Do jednotky. Urobil si ten svoj deck, či nie? Ja už mám deck, možno. Počkaj si do peťky, 69 do peťky si spravíme. A už je iný, už je iný, už tam bol Lord. Ja som si ho nechcel pozrieť, tak si pozriem iný. A tak pozriem, dám 69, teraz je to iný chaven. Tak jemne, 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 jemne. Nevidím ho, nevidím ho. Kde pozerám sa, nechcem to vidieť, nechcem to vidieť, desím sa kde toho. Je, kde je ten deck? Tu je kopírovať. Do čo som to povedal, do peťky, že? Víťaz hrá s... to už mám svetnúť. Chalem, pome, ideme tu! Víťaz hrá s Fifkom. Fifgom. Už sa by musím rozhrávať ja mestníky. Ja som klikol accept a... A, dobre. Nie, víťaz si dá Fifkov hog deck a bude hrať proti tomuto deku, čo víťaz víťazí. Pome. Fifko je live komentátori. Čo mám za deck? Vítam vás všetkých pri zápase Miškin versus Fallen pro deky z ranku. A z telky. Pro deck z. Pro deck z. Ja by som skoro ako povedal, že ten deck z ranku je lepší ako z telky, tak len tak typujem, tak ako len tak akože myslím si, že... Prodek z. Z, prodek z. Čo máš, keď vymyslí za svojou raketou? A teraz poď, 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 Peka, poď, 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 ja ti verím, Peka, že to tam dojdeš. A čo si? Ale toto by to asi mohlo dojsť. Peka, aspoň zabij jednu. Joj, joj, joj. Dobre. Hit, hit, connect. Easy. No mám úplne super deck, ďakujem ti chat, že si mi dal takýto úplne že meta deck. Fifko, ty aký komentár dávaš, prosím ťa? Najviac, to trénujem na Pro League. Dobre, ja ti nechám tu, nech si hitne. To ťa nechám, to ti nechám, nech si hitne. To je taký metadon tento chat.
Tipko, ty si nepustia ten mobil ďalej od oného. Počo? Od repráku, či od mikrofónu. Ja som úplne ďaleko, tak to môžem. Dobre. Dobre, nice. Dobre, toto, dobre. Keď myšky nám otočí, tak to zomorám. My sme Mirej, lebo vieš, do ťa bude Zorakvi napchala takého veľkého. Nemôže nič točiť, nič nebude. Tak. To je aká taktika, ktorú tak. Bude dávať? To sa tak teraz hrá? A poď, čo? Tu sa všetko hrá. V vode testu. Tak ale Myškým to hrá, Myškým zakerák. Ja viem, že Myškým je. Ďaleka otrpne od Tesla, to neprava. Ty choď preč! Nehytol si, prečo si nehytol? Ty choď hitovať akoho iného. Nie. Dobre, teraz si predpokladám, že tam príde Mortar. No, vidíš, že tá raketa už. To iba asi tak 5-6 raket. Viacej možno. Jak si to vedel? Tak. Oh, tak to a poď. Mortar versus PK. Dobre. Ísť do faka. OK, dobre, toto mi pomohlo. A poď teraz, poď, ja vám verím. To, keď tento ráma šláhne, že ešte to bude toto snažiť. Poď, ja vám verím. Nice. Pozri, dash. Cia, a ešte to, dash. Jak precikli to tornádo. A ešte dash. Ja tu nemám dash. Toľko kariet, to čo tu na mňa chodí. To si, ste mi naozaj mohli lepší deck zvoliť. Poď, ešte. Kto hrá, prosím vás, kto hrá tento deck v tejto mete? A ako sa to hrá? A však v telke sú mal cancer decky. To sú také demence tak. Súboje, no. A poď. Nepôjdeš na tri, ani to si mal dávať. A poď, tak ukáž závod ten strach. Keď príma dinosaury, či jak to bolo? To nepoznáte to, ten seriál? Dobre. Ja viem. Na budúce nejaký reálnejší. Pozri, aký Batman ti dám. No fuj. Hanks. Sami sme je máme. GG. Pálo, ty si taký dobrý hráč. Live. No a teraz si musíš dať Fifkov deck. Hogovi. A Fifko kedy bude hrať? A Fifkovi dáme dať čo iné do ruky. Tak ja počkaj, Fifko ide hrať proti mne teraz, hej? No. Dobre, tak. Ty si daj jeho deck. Ty si mal ten môj deck, no. A ty si dáš iný? A no. Fifkovi na volky dá čo. Prvý deck som to dal peťku, že? Jaký deck? Niečo na môj deck. A kde máš, kde si? Ja nie som Xarte, takže sme nepozvali. Som noob. Bože. A koľko si na Slovensku? Pustite Fifka domov. Jak ťa mám nájsť tvoj deck? Však vo Friendov máš. Máš ho, ho Friendov. Sorry. Ale neviem, či ho tam mám vôbec. Máš plný invite box, prosím ťa, tak vyhaš tie deti, stade preč a... Fifko? Jakže? Som ťa pozval a oné, my... Však to je skoro to isté, čo mám teraz, ty kurva. No nie, to nie je môj deck, to je iný. Tak mi napíš. Je tam Hog? Počkaj, ja si viem, Hog Barbars, no, Fireball, Riffin, Wizard. Áno, Wizard. Wizard musí byť. Princeska. Ty si nechaj ten PK deck, čo si mal. Princeska. To som hral. A ešte čo tam máš? Ice Wizard. Ice, a ešte čo? Ešte Goblin, Gang a Heal. Nejaký trolomit. Co takto? Goblin, Fireball tam máš? Áno, Fireball. Krásny. Easy. To je také krásne. Pozri, Barbaru mám na level 10. Čože to vo friendly nič neznamená. No. Pome, kde si? Vypájam sa ešte len. Čekaj, ti hodím friendly takto. Máš ten bump dýchy. Dobre, už som. Už jednu. Máš friendly battle. Radšej jednu ako one shot. Fifko Vizar. Ideme na to. Tu. Pozdrav ťa, posím do videa. Počkaj, ako viem, ty budeš spektatovať. Dobre, ty spektatuješ, ja vidím. Čak, nespektujem, ja live betlím. Ty live betlíš. Čak, ja idem hrať. Sa depreste úvodné len. Ja som vyhral, ja idem hrať. Dobre. No akceptuj to, ty noob. Však počkaj. Poď. Ty sme hovná, čo tam. Teraz dostane stýcha nejak. Priatelia. Ome, tu. Historická chvíľa. Tu. Fallen Bridge Gaming versus Fifko. Teraz sa budem sila mojho deku. Fallen hrá Fifko deck. Boom. To ti nepomôže. Pomôže. Easy. To čo je toto? Easy. Hovorím, že to dobre, nejak. Prvý push, OK. Prvý push môže byť. Som spokojný s prvým pushom. Ty to prvé trony neznášam. Fifko, neboj sa. Fifko buduje veľký, obrovský push. Všetko za mých mám. Ale Fallen bude útočiť na ľavej line. Jaké line, čo? Na ľavú line pôjde. Všetko, že som line, Myškým povedal.
Ale chápem, Myšky mi povedal, že som Myšky povedal, že som Lionel. Chápem, to je dobré. Ty to máš na druhej, ale Foden to má na pravo. No poď, to som trafil. Ty kokos, aký barbari taktický. Aký taktický barbari od Folena. Pozrieš, ako som ich rozdelil. To čo ako, všetci zhebnú. Bum. Oho. No čo? Ale Pekka si neudre. Ale dračík. A čo ma, to ma netrapí. Zomre. Co, ale sa už začínam. Poď. Fifko sa rozohráva, Fifko je pripravený. Rozohráva si prstíky. Pozor, hok, útok, hu, hok, hok. Oh shit. Oh shit, Fifko nemá nič. A bum, a bum, bam. A, ešte jeden, nie. Da. Som zachránený. A teraz bude spam na moste. Rozdelí Fifko svoje sily a pôjde všetko v jednom riadku. V jednom riadku. Všetko do riadku, krumple sú v poriadku, priatelia. Chod do faka s tými krumplezmi. Bum. Ne. Bam. Ó, oh, barbari na veži, tak toto Fole nechcel vidieť, priateľia. Easy, toto nechcel vidieť. Stále vyhrávam, to je dobre. Ale, miernom náskakuje Fole, áno. Pozor, teraz bude healovať aj Zizarda, pripravme sa nebude. Na to. Nebude. Tieto triky. Nebude. Aj. To bol taktický drak, ktorý nespravil nič. Jak, bráni, pozor, ja nechcem prísť na tú vežu. Nie. No. Easy. Takže nespraví nič. Easy peasy. Bum, a takže nespraví. Pozri. Tak. Dobre. Vizard, čus. Fireball. Zaredi si ju. Veža dole. Serus, veža dole. Tak dobre. Si zaredi si. Tá som si ju. Dobre. Pozor Pekka, Fallen pozor Pekka. A banditka na princeznu. A aj. Niekto preteká, niekto nám tu preteká. Zarosti. Tak, toto bol veľmi dobrý zep. Ďakujem. Ne! Bum! Veľmi dobrý pojízom, hneď za ním. Gojžon, bude hit na väžu! Drak má nekonečné množstvo hitov na väžu, priatelia. Toto je veľmi nepríjemná situácia pre Fallena. Fallen sa nezdáva, pretože práve teraz ohromný návrat do hry. Pustí Hoga s healom, to je jeho tajný trón, po ktorom vylám Divko, ja a všetci nie, ostatní. Nie, prosím, nie. To sa no. To sa nestane. Áno. Pekka zabavená. Umri, ty špina. Tak, bum. Fireball, lavičku. O, tak toto je, priateľa, Fifko je v obrovskom zovretí. Na casting room kauči. Pozor, ten battle ram nešiel presne podľa predstav možno. Ako si to Fifko predstavoval. Možno, že to nebolo úplne tak, ako to chcel. Nemôžeme to v tejto chvíli nejakým spôsobom potvrdiť ani vyvrátiť. Pozor, smrteľný Hog s healom a... Tak. Ten goblin to tam umranil. Ja som myslel, a prečo keď ide Hog, tak ide po tej vežičke a Ram ide na tú hlavnú? Ja som si všimol inak taký bug, že keď hodíš exekútora a on sa lokne na niečo, nahákaš na druhú stranu a on to zabije, tak sa vráti naspäť. Dobre, ja si idem nad random. Idete teraz vy dva a víťaz pojde so mnou. Aj. Ja si dávam deck Bertila číslo 1 na slepo. Neviem, aký bude mať deck, lebo si ho neukážem. Ja si to pozriem. Ja si dávam deck, ktorý som hral triple challenge. Ty si daj, čo chceš. No sa desím toho. Priatelia, bojujeme proti Fifkovi. Počkaj, ideme, pozrieme to Fifko, rýchlo. Tak, dobre, ja to idem pozerať. Live. To je môj triple elixir deck. Zabijacký triple elixir deck. No ale nikto nehrá ti nič. Dobre. A teraz Myšky začal odvážne. A je to Fifkin začal, sorry. Fifkin. Fifkin na Myško. Fifko začal dosť odvážne. A teraz BOOM! Ale ničím to nepodporil. Podporil som raketou. OK. Dobre, tá raketa mohla prísť skore akože, lebo... Tu ide ten elixir trošku pomalšie, ak triple elixir challenge. Tak sa vzdám. Ale vyhrávam. To je smutné. Dobre, Fifko vyhráva. Je to smutné. Vážne, nebude počúvať mi ten ventil to hlučať. No, ja ty si ho otočil? Ja som neotočil nič. Počuť otočený. Záhady. Dobre, no a ideme Pekka proti... Pekka proti Golemovi, kto vyhrá? Pekka, Golem, rýchlo! Ale Golem sa dostáva za polku a Pekka si tam môže kľudne sekať. Pozri, Pekka, kľudne, bestresne si môže sekať. Bam. Tak toto Myškina zamrzí.
Ojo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 j
Myškina ide neskutočne veľký push. Ale, ale... Tu čo, to je zradkyňa! A Myškin, Myškin... Prečo aj ten drak? Myškin misplayol mi na dvičku a... Je to zradkyňa. A Pivko misplayol tornádo. Je to zradkyňa. Ja som trafil raketu. Pivko, veľmi dobrá raketa. Pre Myškina to zatiaľ vyzerá veľmi, veľmi zle. Triple elixir, deck si to budú na challenge. Či Myškinovi sme asi nemali dávať tú pivko. A Pivkinovi to pomáha. Dobre, ideme do dvakrát elixir. Pivko má trikrát elixir, deck, takže stále je mimo svoj range. Potreboval by aspoň dve elixir pumpy. Ó, a teraz to Pivka zamrzelo, pretože 9 elixíru mu ostalo 3 na poli. Boom. Boom, peka. Podporná peka dopredu, ale na most. Aj, tak toto Myškin neurobil dobre. Teraz bude musieť veľmi silno, tak toto je Myškin na veľké potíže. Oj, potiaže tu má niekto. Potiaže tu má. Ale pozri, Fifkovi sa tá, ten golem dostal pod kožu. Počkaj, ten, spiešnajte sa radšej ten golem. No, pozri, Fifko je profi tornado playe. Ja som prvýka trafil tornado snáď. A pre Myškina to nevyzerá vôbec dobre. Toto je GG pre Fifka. Myškin well played. Priamo v prevose. A Fifko ešte hodil Bad Manner raketku na vežičku. Pozri sa. Easy. Ja si idem teraz dať jasne nejaký random deck. Deg. Random, ja si dám random deg a idem proti Fifkovi. Zase? Ja si proti mňa, ja si dám... Dám si random DG. Ja si dám random DG. Ja idem proti Fifkovi teraz, lebo vyhral Fifko. Ja na to zvíťazom? Dark Knight Kuwait. Dark Knight Kuwaitu. Do peťky. A poďme, ideme. Vy zdávajte vaše random, ja to kým zvládam. Fifko si nechá svoj triple deck. Tak, poď. To čo si tam zase dám? Poď. Svali a hovno. Tu, ideme, tu! Sválna to je hovno. Fifko, ja hrám proti Fifkovi. Ježiši, to čo je toto? Ja máš dobrý deck. Uvidíme, uvidíme. No, aký poď, má deck, Fifko? No, poď, ja mám triple elixir. OK. Challenge. Nemáš triple elixir, klamár. Mám. Mal som tam golema. Hej. No, či golema raketu. Nemáš raketu. Má to aj raketu. Hej. Tak, keď sa načíta konečne. Ale asi tam nedal, lebo čo keď máš na tom mušketi, alebo tak... Vieš, som sa už naučil. No. Aj. Máš to čím brániť? Máš čím brániť? Ja vždy. Oh shit. Zemri! No. Teraz potrebujem rýchlo elixír. Rýchle nepotrebujem elixír. To som nemusel spraviť, že? Boom! Aha. Dobre. Tak, poď rýchlo. Dobre. Ja. Dobre, celko. V pohode ubránené. Nie. A poď teraz nemáš čím brániť. Peko má na ruka určite, ale... Exeho. Má, hoď tam Exeho. Dobrá, hit. To som ti nechal, hej. Nice. Teraz rýchlo potrebujem napumpovať sa zase. Vypumpuj sa. Pumpuj. Idem sa napumpovať. 100 klikov. Priatelia, bude triple elixir deck dobrý proti všetkému, čo na nás Fifko skúša. Jasné, že bude. Nirocentia. To bolo tesné. Je Fifko tvorcom novej mety v tejto hre? Píšte do komentov pod video, nech už kdekoľvek bude. Toto je čipy hodek na triple, ale ja som ho zavedal do normálnej hry. Čo mi to tak dlho trvá, kým sa položí jednotky? Je to lag, vieš? To dáva Fifko výhodu, že mám lagy. A ja mám taký istý dechný. Ideme. Priatelia, tak to som nevychytal. Lukratívne obrané muškety. Ďakujem. Takmer to stihli. Aké Fifko osrané slipy. Stihne postaviť Fifko push v poslednej minúte v double elixíri. Toto bol jeho push, tak to bolo veľmi biedne teda, priatelia. To nebolo celkom toto, čo si chceli vidieť. A teraz ten metr zlý, lebo ide na druhú stranu. A nejde. Plesk. Ne. A teraz keď dá Fifko golema, pred peku, podarí sa mu to. Mám? Podarí sa mu dať golema pred peku, ale pôjde raketa na vežu. Nemá elixír. Nemá elixír. Ne, prečo ideš preč, ty trkrava? Nemám vždy elixír. No ja tu tož
špiny. Roky! Kam ide tá peka? Ja ju napadnú väžu, dobre, chápem. Dobre. Sa rozhodlo. Dobre to spravila. Číkavná peka. Čo robíš tam? Hej, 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 hej. Nie. Dobre, dobre, dobre. To som teda neviem, čo to spravil. Tako frist, to si odložil smrť. Nebo, vidíš, dobre, povedem. Koľko som to fifko hral, čo lepšie, lepšie. Hrá to vôbec on priateľ, a nehrá to na niekto iný. Dobre, dobre. Prečo sa pre... Poď rýchlo, rýchlo. Retardovaný. Tak, a teraz, teraz... Poď tam, poď tam. Áno, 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 áno. Ešte jedno. GG. No, G. To bolo ako... To som mohol pôjde vyhrať toto. Aký sme hrali deck? Som sa nesústredil na konci. Aký sme to hrali deck? Tak si, daj si preč ten mobil, lebo mi to tu bzunka do uka. Stále? Ale dobrý to dôvod, nie? Bolo to až také zlé. Poď hrať. Ja viem, že mám dobrý deck. Počkaj, dobre si randoma. Dobre si randoma, poď hrať. Dáme si... It's penis. Handema, handema. It's penis. Ja to som videl, počkaj. Som dostal teraz. Ja stále prehrávam tejto hre. Teraz ho musíš dať. Niekto to má zaujímavé meno. Ivan Novask, prince. Doku Marfajovi. Yoda, Yoda, mistr Yoda. Ďakujem, ďakujem. Ale zase som si pozrel karty vrchne do Riki. Ta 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 ta. Ma fucking Stardock. Ma fucking Stardock. Deck tu je. 5, poďme na to. Poď, Miškin, poď, friendly poď. Battle. Hodil som ti friendly battle. Čo te máme? Čo te máš? Falerina, ideme na to. Tu. Poď, poď, poď! Ja neviem, aký mám deck, ty si dal ani svoj deck? Ja neviem, aký mám svoj deck, mám taký cudzí deck. To je čo za deck toto? What is this? To prehrám, musíš je šupku z banána. To sme mali teraz do teraz hrať. Veď majú šupku z banána. To čo si tam dal? To bol poď, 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 poď! To bolo naozaj nechutné, čo si tam spravil. Poď, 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 poď! To si schýdal takýto deck, to je parádny. Tieto pavlové štarty. Nie, ja mu... toto bude boleť. Au, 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 au. Ja mu dám. Au. Daj mu za to Mustang Raider. Au. Au. Tu máš. Au. Au. Ne, už stačilo. Skoro dá. Už stačilo. Už nechcem. Ja mu dám. Čo máš za karty? Nevidíš Hog deck, to si... Nepozeraj! Môžem. Pozeraj. Dobre. A au, teraz, teraz a ja rozdelím tieto dve trotlice. Oh. To oplatí takéto? Neoplatí. To sa absolútne neoplatí lepšie. To neviem. Ríme si. To sú dva farboje. Ne, zase to laguje. To laguje, niekomu nie. Easy. To čo tam máš? Pekku. Kde k tomu prišiel? Veľký peko. To dáš. To ten zapsek vek ja. Tak, a poď, poď, poď teraz. Graveyard. Veríme svojmu graveyardu. Ajajajajaj. Ideme ako idem. Zabudol. Veríme. Nemám pocit, netreba mi. Ja. Také veci netreba. Aha, no. Až teraz mi to treba. Ups. Poď, poď, nie, na druhú stranu chod, ty trotlica. Dopožil na etap. A nezomrel ten knigd. Ani len ten sám knigd nezomrel. Tak, teraz si čo spravíme. Dáme sem archérky, takto. Toto je tvoj koniec. Ale nie. Pár bol na chybka. Nebude. Joj. Joj, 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 joj. Tak, tak. Tak, a poď, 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 ja ti verím. Poď on to uhra, poď on to uhra. To je výrovná. Jasné, že to výrovná. No. Hovorím, že hej. No, áno. Však hovorím, že hej. A však poď. Tak nechaj. Dostaň. Nevytočí dva fireboly. Neverím, že vytočí dva fireboly. Nestíha už. 20 sekúnd. Tak. Neverím, že vytočí dva fireboly. A ide sa. Hop, hop. To dáš. Dovidenia, Peká. Pome. To nestačí asi, že? Dovidenia, Peká. Dovidenia, Peká. Ano! Né! Né! Takéto lacné vidy. Uža, jo. Pome. Tu.
prečo mám v tejto hre najstrašnejšie deky? To je cheatovanie. On si vyberá v kuse metadeky a potom ešte ma roztrtká aj Fifko so svojím triplom. Pozri sa. No čo ešte chcete dať vymetlu? Poď Fifčo. Dajte ešte odmetlu, dajte ešte revenge. Poď Fifčo, ja už som si svoje užil, ja už som idem si svoje užil. Dať tvoj deck. Moj? Nie, Fifko. Všetci to chcú, aby som to hral. Dajte si vy dva proti sebe Fifko deck. Nie, nie. Fifko deck. Fifko, ty si daj Fifko deck. Čo tam máš? Heal. Hej. Aisa. Áno. Hoga, Fireball tam máš tiež? Fireball, no. To je iný karta. Tam sú všetky karty. Princesnú. Áno. A Goblin Gang Bang. Goblin Gang Bang. Krásne. Zepčilo. Zap tam nemám, asi ani lock. Ty si, dajte Fifkovi nejaký deck. Daj. Nech trpí. Poprosím, deck. Nech trpí. Aj on. Čau te, Lami. Daj si nejaký random. Ja. Myšky nože starý na výhru. Easy. Bam, 600 sekúnd. Dečík, hej dečík. Čo random deck, to je aký? A keď sa nevieš propísť? Dal som si nejaký random deck z telky z Goblin Stadium. Pomeď to, pozrieť. Ty si sa štres načítal? Čo, ja môžem brať. Nejak to je pekne nezmyselné, keď ja už mám 2 sekundy. No som nedaj, čo Fifku vyťaruje teraz. Ja nevidel som to deck, ale je to, no, je taký ten Arena 1 deck. S takým som hral na začiatku. To je spammer tento Fifku. Pozri sa Fifku, aké dobre proplay si dal. Si boom. Iba na si buchnem. A mne sa to práve laglo. Jaký lag. Okej. Okay. A čo sa stalo? Ja som videl iba lag a zrazu 1490. Že? Neviem. Cheaty. Ale mi to fakt tak ukázalo. Cheatuje. Kto tu cheatuje okrem mňa ešte? A Knight. Uuuu. A že kto použil Knight? Ale pozri, Knight je super. Fivko má nejaký zaujímavý deck. Som hovoril, že to bombera tam hoď veľký potom. Ty máš bombera? To je nechúto. Som asi nemusel povedať inač. Ty už aj tak to dávam. No sa nedarí. Neberi nechúť. Ty myslíš Fifko. Ale na jedno deck. Teraz Myškin hodí na Fifka. Hoga. Barbarov. Hoga by som si zabral. Jak bomber ide, bomber ide. Ale Fifko sa nedá, Fifko sa bráni. Toto špina ma tu bude stále zbrať, že? Máš. To Goblin Hat stojí až 5 gemy, to čo je, či elixir? 5 gemov, áno, Goblin Hat má novú cenu. Stojí až. U Fifka špeciálna zava, 5 gemov. To je farbo. Aj tak zemre. Ale dá si hit. One hit. Špina jedna. Pozri, Fifko, deck je pro. Keď tam má nadchádzaj legendárky a ja tu nejak... Počkaj, ja si dám potom tiež nejaký dobrý deck z arény 1. Lepší deck ako Fifko. Mám povedať, že mám hrať decky poriadne, nie takéto lamačiny. No, najlepší deck si si zobral. To čo je zase? Ty si zaudožam bombera? Nechcel som, aby si dal dva oného, takže ani. Ja tak rozmýšľaš, hej? To bol bait. To bol bomber bait. Bombový bait to bol. Pome, joj. To som mohol hodiť aj doprečie. Teraz to Fifka bude boleť. Vidím, na to bude boleť. Teraz to Fifka zavolí. To som si zase dal raz v mojom živote krátkom. Toto zase, to koľko tam už toho máš, prosím ťa. Tak to zmizlo. To pod tým bomberom sa všetko roztopilo. Dobre. No ale toto vyzerá lepšie pre myšky na zatiaľ. Tak lebo mám tam nejakú veľa legendárnych kariet. Som ti to vybomboval celé. Jeden život. Fifko to uhrá teraz, pozri sa, Fifko to vyhrá. Ono tu si farbo. Fifko, máš šancu. Máš šancu. Máš šancu. Tu máš. Pray for Fifko. Haďak, to spôjde po bytu. No ale Fifko, toto nevyzerá dobre pre teba. Myškinovi stačí momentálne, jeden fireball. Máš šancu. Oniva guľa. Ďakujem. Pozri, Bad manner od Myškina. To bránime. Idem si teda nejaký poriadny Arena 1 deck. Tak malo sa povedať, že hráme poriadne arény. My tu v kuse dávate same odpadové decky z legendárne. Easy. Ako hráte? Môžeš, ale ináč viete o tom, že vás nikto nevidí, lebo ste si dali respekt. Jaj. A to mám Mišu, 9 spectate. Cheatery. Daj tam spectate, pekná hra.
Okay. Obranný Xbox, chat. Ale my sme profi streamery. To si musel domyslieť, aký čítaš knižku, si tiež musíš domyslieť. No. Ale bavia sa bezpečne. Trotli, my chceme kúkať hru. Keep go. Easy. Čo robíš ako? Fajne ste hrali jednu minútu. Sme čakali na Follena. Jaj, si nechceli na skoc nedali aj aby. Si dal provežu teraz, to ti fandím. No však ja viem ako to dá. A ideme. To vyhráva. Zerval ho aj nič. Ó, ale chudko nejako vyhráva. To som ešte neodhávil mu win kartu. Teraz príde moja win karta. On má lichtník na Miškina. No, tak ale toto bolo... Tak, ale toto bolo naozaj veľmi nechutné od teba, Fivgo. Chodí sa, Fivgo je pro plays. Čože, vidím to hrať, nie? Toto je arena 1, tam som začínal, to ešte si pamätám. Bože, to sú retardy. Čo, aký? Ale my sme vaši retardi, hej. Ten má moda? No počkaj, dám si lepší deck na teba, lebo... Tieto fajný decky ma bavia nejako. No dajte si ešte väčšie deck. Ja si dám lepší deck na neho, lebo... Dajte si nejaký deck, čo budete vidno. Poďme na to, ideme ich pekiť. Legendary Arena 1 deck. Tu. My máme 11 arenu s jednotkovými deckmi. Poďme. Tomu ver. Čo to bude? Táto karta ťa úplne dostane do úspiech, uvidíš. No, som nedaví. Bum. To bolo dobré. No a Myšky má zase nejaký budovateľský deck. To ste si stavali vy, alebo ste si skopírovali? Skopíroval som si stavky. Arena 1. TV Markiza. Z Arena 1. Pre televíziu Markiza, Fivko, deck. Myslím, že to sa oplatí, keď tam takto? Ne. Asi vážne, ne? Bum! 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 Kde šla tá kráva? Bum! Ojojoj, ale toto bude... Nebude. Tak nebude. Easy. Sorry. Ale... BOOM! Sorry ako. Aj tak si nedá hit, alebo jeden. To je v pohode ešte. Ale vyhráva momentálne Fifko. A ideme. Aj, a toto je nepríjemný push, čo ide na myšky, na... Oj. Vlastne. Oj, toto bude... Wrecked by Prince. Toto je nepríjemné. A Fivko dáva tam zap. Sa napichám, ale sa... Dal som ešte, že veľa play. Aj, tieto bad manners. Aj. Tak tu peku, jak to mám skoro to mám. No. Čo príde? Čo teraz vytasí Fivko? A čo vytasí myšky? Kedy myšky vytasí ten barel zase. Vytasí myšky niečo lepšie? Bum. Som si dovolil teraz. Fivko, útočná bomboveža. To si dával. Superú polku. Ale teraz má Fivko dostatok elixíru, aby ubránil balón. Mám dostatok elixíru, aby som zničil atri. Fivko kašle na balón. Ja nebraním. Fivko kašle na balón, Fivko otočí a Fivko vyhráva na 3 hviezdy. 0. Na 3 korunky. Na 3, 0. Lebo ja nebraním. Miškinovi zle spravilo pivko. Už vidí tvojmo, si myslíš, že má dvakrát toľko elixíru a nemá. Takže dúfam, že sa vám videjko páčilo, keď je tak nám ho ohodnote lajkom. Nezabudnite dať follow či subscribe, odber mne, jemu, Miškino a Fivko. Budeme vám veľmi radi. Follownite nás aj na Twitchi, linky máte dole vo videu, či vo videu, pod videom. V popise. Followuj ma do Twitche. A lajkuj, zdieľaj, šaruj, komentuj a pozeraj všetky videá naše. Ej, do čo sa majte. Majte. Ahoj. Odkiaľ, odťahnem to.